Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu si ideme otvoriť deň 15 od kalendára od Pokémonu. Už konečne vidíte v tej sérii, že pár pravopisných chýb. Takže poďme sa pustiť do toho. Prosím, nech sa to nerobí. Počkajte, ja to takto vyťahnem. Tak. To sa mi to nepodarilo, takže počkajte. Tak. Dobre. Opatrne. Prosím. Oj. Dobre. Pikachu holo. Ty kokos. Krásne. Počkajte. Co to moc lesne, toto vidíte. Takže vám to dám takto, aby ste to videli. Počkajte, takto, aby sa vám to nelesklo. Ide to vidieť? Počkajte, takto. Tuto máme v plnej kráse. To bude všetko pre toto video, nech sa lajkom, ktorý sa čakajú, ideme sa pri deň 16. A tu je deň 16.